Dobrý deň, dneska tu máme ďalšie video z vecí zadarmo Brawl Stars. 11 sme vynechali, respektíve mali sme tam 10 powerpointov a autobus sa mi šope claimol jednu vec, takže som to nenatáčal. A máme asi pár minútik, čiže today is the time to take on a new challenge pre Hank. Dobre, to sme mali. Stop Lingo, claimujeme. Aha, máme tickety na Megapik. Keďže som sám v klube, nikto sa nepripojil z vás ľudia, tak GG's. No, čo tu ešte máme v šope? No, povedzme si. Čo máme v šope? Máme tu Lumi, Draka, skiny. Ešte tu je táto Godzilla a Tick. No. A presne to som chcel spraviť, ľudia. Keďže nechceme oného Baby Sharka, lebo ten tu bude navždy v šope, a títo zmiznú, tak ideme na to. Kupujeme Nitu, ľudia. Mecha Gozánita, nice. Tak. A ešte na Tika si vezme tento originálny za 150 gemov. To je, že 298 gemov len tak vyhodených na 2 skiny, chápete to? Oh my god. Čiže to máme. Krása. Ešte máme aj tu Motra Eve. Tie teda nebereme, aj keby som si ich rád zobral, ale nie. Máme hyperchargeky. Skúšal som taký mit. A máme tu toto. A hento v oferkách sme vymeškali. Takže to asi zmizlo včera. Čiže sme prišli o 3 hentie hladinky. Tak GG's, no. Ešte máme 123 gameov. Fúha, to sú pekné skiny celkom. A Jackie, mám nejaké skiny? Ukážte. No, mám iba jeden. Vyzerá lákavo. Vyzerá lákavo, keď už minieme tie gamey, ľudia. Ide o polovicu zlacnené. No. Ľudia, vyplatí sa fakt si našetriť gemy a potom ich míňať naraz všetko. Takže ja to idem kúpiť. Tak, nech máme dneska 3 skiny. Takže sme skoro na 0 s gemami. Ale, keďže bude ešte propás, ja si kúpim propás, ako stihnem. Tak, mám 600 gemov plus, čiže som znova naspäť v podstate, lebo som mal 900 a chápete ma. Kozmetika. Nice. Takže kúpili sme 3 skiny. Ja som spokojný. Asi nejaký friend. Ale viete, čo ma štve? Štve ma, že... Ja ho akceptnem. Štve ma to, že... toto. No proste som prišiel o hento. Kde to bolo, friends? Kde som to mal, že mi to posielal? What? Asi ho to akceptoval automaticky. Áno, hej. Dobre, no a... Takže štve na to, že som prišiel od tej kozmetiky. Napríklad toho kita. Chcem ešte pozrieť. Počkaj, kde sú tie... Je ten new. Toto nie je, toto je nový skin. Brawl Passový. Toto. Tuto mám strel tohoto a tohoto. A hento tu už není. Dobre, tak som na to prišiel, bohužiaľ. Čo už? Stáva sa. No to je všetko pre dnešné video. My sa vidíme pri ďalšom videu. Dovidenia, ľudia.